This is a commercial vessel, Torrens, out of St. Clair, registration number MSV7760, calling Sevastopol Traffic Control. Tak vás zdravím, gamery! Vážení diváci, zajte na začiatku novej Let's Play série u mňa na kanáli. Ja sa volám Charlie, som vášnivý gamer, mám rád hry, ideme si užívať. A keďže je ten október, tak je čas na nejakú hororovku. Chcel som rád niečo pôvodne iné, ale tak to obmeníme. Vítajte vo Votrelcovi. Ahjaj, chcem sa ešte ospravedlniť, možno budem pár minút kecať, takže keď tak využite prosím časovej kapitoly, aby ste sa dostali priamo k Let's Playu. Nie, že sa tu nudíte, prosím, aj keď ma to trošku uráža, že môj hlas vám vadí, takže prosím vás, no. Ide len o to, že mám taký problém niekedy hrať horory na mojom kanáli, lebo veľkú časť som tých známejších už hral. A viete, potom sa človek nevystraší, lebo vie, kedy na ňo niečo vyskočí a podobne, napríklad taký Outlast známy. Ten som hral, možno niekedy natočím jednotku aj dvojku na kanáli, ale už to nebude s tým, že... Už to nebude s tým prekvapením, s tým strachom, lebo už viem, čo sa deje. Alien Isolation je taká výnimka podľa mňa, pretože to nie je vyložene horor. Ja si skôr myslím, že to je hororový thriller, pretože keď poznáte filmy Votrelec a Votrelci, tak viete, do čoho idete. Je to taká slabá aj silná stránka hry zároveň. No, aby ste vedeli, túto hru som už hral. Takže viem, čo sa bude diať, ale to, čo je na nej najstrašidelnejšie, je ten stres. S tým slizkým bastardom. Tým prevítom. A myslel som si, že sa už nikdy nevrátim na stanicu Sevastopol. Ale sme tady. Ide o to, že som už dávnejšie povedal, že to zahrám. Chvíľku to trvalo, ale ten rest treba napraviť. Takže nebudeme to napínať. Asi ideme na to, čo poviete. Ale budeme mať 19 epizód takto, že budeme len kecať hlavnú menu. Dáme hrať. Ideme na to. O. No jasné, tu sú aj tie DLCčka, to sú také už skôr také výzvy. Možno si zahráme tu čo to je? Posledný preživší, to by malo byť priamo s prvým filmom, ale nie. Poďme na to, hlavná kampaň Alien Isolation. Vidíte, pokračovať v hre, na čizru už som to hral. Ale samozrejme platí to, že nebudem nikomu nič spoilerovať, ak náhodou tú hru nepozná. To poprosím aj vás aj dokumentárov, si to nespoilerovali. Prípadne tam jasne vyznačuje to nejaký spoiler. Inak to budem mazať. Len preto, že to niekto nepozná, nebudem ukaziť zážitok. Zahájiť hru. Dobre, čo si dáme? No, keďže sa sem vraciam, už som trošku skúsenejšie, ale nehral som to príliš dlho. Ja si myslím, že tie vyššie obťažnosti sú na to, aby ste... No, ako to povedať? Keď ste už viac zohratí v tej hre, čo nie som. Videl som si nejaký let's play dávnejšie, teda rok, dva dozadu, neviem, keď to presne bolo. Ale odtedy som nič nevidel, takže dáme si strednú, takú férovú. Viete, lebo ten slizký previd. Dobre, takže áno, toto to vám vidieť. Dúfam, že je obraz v poriadku. Občas, keď sú nejaké hry tmavšie, tak tam aj YouTube trošku haraší. Dúfam, že to nebude robiť, ale asi bude. Oj. OK, Sixon logo. To tva vidieť, no akože sa tva vidieť je toto. Počkať, akože celkovo. No ja si myslím, že takto, no akože tá hra je tmavá. Dobre, dáme to takto. Tak mi to vyhovuje. Ej, kazetka, a ozaj, užite si intro hry. Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew. Kane, Lambert, Parker, Brett, Ash, and Captain Dallas are dead. Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley. Last survivor of the Nostromo.
signing off. Priamo z filmu, ak sa nemýlim. Ripley? I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda. A commercial vessel, the Anisadora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo. Where? Zeta Reticula. What did it tell you? We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility. I know what it is. Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out. We? Me and another exec. And you, if you're willing. Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrance if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you. To bude jedno pekelné vyrovnanie a closure. Ďakujeme, Samuels. Ach no jo, ja som aj zabudol, v tomto vesmíre nemáme niečo ako cestovanie warpom alebo hyperpriestorom. Tu sa doslova musia zamraziť ľudia. Také predstavy sci-fi z minulosti. Pekné nôžky. Niekto sa udržiava v kondícii. Ja. Pro chúzi stiskni pohybové klávesy. Ďakujem. A môžem sa aj obzerať myškou? Jaj, retro futurizmus, retro sci-fi. Parádička. A dobré, no. Tak to náhodou nepochytil? Alebo sa nevyzná, tak hra sa odohráva po udalostiach. Už sa lutuje. Po udalostiach prvého filmu Votrelec. Tá správa, čo tam rozprávala Ellen Ripleyová, je priamo z filmu. Myslím, že dokonca ju aj znovu nahrali ako Sigourney Weaver, herečka. Priamo nahrala tú hlášku pre potreby tejto hry. A oni sú aj v tom jednom DLCčku, Posledný z posádky, myslím. Parádička. Takže je to nejaké obdobie po prvom filme. To tá vyzná, tak vie, čo sa stalo vo filmoch. Odporúčam, pozrieť, to sú kultovné klasiky. Choďte si doplniť vzdelanie, ak tie filmy nepoznáte. Padajte. Ja nebudem váhať vám to povedať znovu. Votrelec 1, Votrelec 2, teda Votrelec a Votrelci. Povinnosť z filmového žánru. Povinnosť z herného žánru. No, Votrelec vs. Predator sú dobré hry a Colonial Marines, no, to bolo taký, trošku taký, no. Povedzme, sklamanie, aj keď mňa to celkom bavilo. Nehovorím, nie je to top tier hra, ale odporúčam zahrať, je to doba v strieľačko. Hlavne teraz už po tých pečoch. Up. Ohoj. No. No jo. A takže Colonial Marines, ale táto hra určite nemá tú stigmu, že hry s Votrelcom sú zlé. Tak, Ripley. Čunk. Kartička, ktorú uvidím ešte veľmi veľakrát tejto hre. Reskúmaj Torrens. Amanda Ripleyová. Dcéra Ellen Ripleyovej. Joj, tá hudba! Okej, momentík, ja si chcem pozrieť nastavenia.
Neviem, asi mám blbé oči alebo čo, ale OK, mám to nastavené na najvyššie. Dalo mi to automaticky. Aj rozlíšenie, v pohode by to teda malo byť všetko dobré. Ako je, možno sa s tým ešte skúsim pohrať. U mňa to vyzerá v pohode, tá hra. OK, poďme na to. Obleč sa. Na tabulátore mapka, No jo, ako, šipkami tu hýbeme, Samuels, Taylorová, tu by mal, hej, Mustek. I aj ten retrofuturizmus, to je vončo a tieto dvere. No dobre, I aj tento úvod, ako mi bude chýbať. Okej, toto si beriem, trošku lúťando. Počítače? To je Windows 98, alebo ešte horšie. Verlejnová. Ozaj, to je oficiálna čeština, ak náhodou niekto nevie. Tá bola priamo z hrou vyšla. Takže ešte lepšia parádička, že nemusím vám prekladať a podobne. Počujete ten zvuk? Toto pískanie? To si veľmi zapamätajte. Toto je dôležitý zvuk, lebo ukladať hru môžete len takto. Myslím si, že na normálne obťažnosti, teda na strednej, kde sme, sa niektoré body ukladajú automaticky nejakým checkpointom, ale väčšinu, aby ste mali teda väčšinu progresu, musíte to ukladať sami. Fyzika funguje. Niekto umýval. Na čo, Amanda, potrebuješ? Ja by som odporúčal, lebo ideme do satanovej diery. Tak. Samozrejme, berte to tak, že so mňou bude hranie pomaly. Na čo si to neužívať, že? Budem si to pekne užívať, pozrieme si celý Torrens. A snad sa tam aj dostaneme niekam, lebo... Viete, úprimne ja to chcem spomalovať, pretože viem, čo ma čaká! Oj, nechcem tam ísť. Dobre. Napadla mi taká blbosť. Je tu už Ripley. Ako robia tieto štítočky? To je len nejaký papier, čo tam zasunia? A napíšu? Pardon. Nie je mi to ľúto. Takže pozeráme sa. Máme tu vlastne... Crew ID. Takže je Samuels VY. To by malo byť Weyland Yutani. Taylorová Weyland Yutani. Ripleyová, pracuje pre Weyland Yutani, no, lebo túto vlastne korporácie. Verlejnová, myslím, že Verlejnová to je. A Connor, teda posádka. Mal by to byť malá lodička, že by to asi malo aj stačiť. Aj, dobre, daj mi to. Bude sa všetko hodiť. Uložiť ru, no, takto. Vy to musíte nájsť, myslím, že sa to ani neukladá, keď tam máte nejakého nepriateľa blízko. A musíte sa takto uložiť. A kazetka znamená, že je uložené. A chvíľku musíte počkať, kým to môžete uložiť znovu, takže nejaká minútka to je, čo sa vzdialíte? Dobre. A kam pôjdeme najprv? Á, mapka sa nám už vykresluje, máme tu aj legendu. Uložený bod, osobný terminál. Na obťažnosti Nightmare ozaj. Ani mapa nie je, čo si pamätám. Skúšal som to. Je to otrava hrať. Ale skúšal som to samozrejme v období, keď som to raz prešiel predtým. A potom som išiel ako keby znovu do toho. Dobre. Joj, skafandre. Nazdá krásavci. Jeden, iba tri skafandre. Sme tu, ak dobre počítam, sme tu 1, 2, 3, 5. Dúfam, že mi zostane nejaký prípade núdze. Aha, prechodová komora. Myslel, že idem po tej chodbe k Samuelsovi. Jo, ako je grafický štýl tejto hry zodpovedá filmom, samozrejme, teda retro sci-fi, ako si to predstavoval Ridley Scott a potom James Cameron, parádička. Aj keď páčia sa mi aj filmy Prometheus a Alien Covenant, ktoré už majú takéto modernejšie spracovanie technológie cez, no všetko hologramové. Takže, nehovorím, nie je to nad klasické filmy, jednotka a dvojka Votrelec. Tie sú akože top tier, ale akože aj ten Prometheus a Alien Covenant nie je zlý, taký reštartík. Ten chápem, keď to niekto hejtuje trošku, lebo... Ale zase nemali by sme nechať ten hejt tých pôvodných filmov, aby nás
akože zničil to nejaké modernejšie spracovanie, lebo tie klasiky vám tu zostávajú. No jo. A znalci filmu prvého sú šťastní, ošetrovňa. Nazdar. Ripley. Samuels, did you wake up early? Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to... The Nostromo. Yes, M-class. A later pattern, but close in spec. I've worked engineering jobs on ships like this. Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her. Haven't seen her. I'll go check on her. To sa volá hyperspánok? No nemusí to byť priamo, že zamrazenie. Ale viem, že tu nie je také warp ako v Star Wars napríklad a v Star Treku, že veľmi rýchlo prejdú cez oblasti. To sa vám musíte spať tú mesačnú cestu. Lebo by ste mohli prežiť celý život na takej dlhej ceste, že? No, zaj, no. Nostromo, takže takto by podobné ako Nostromo. Hej, vlastne to je sranda, keď vidíte film Votrelec, tak ono sa tá loď zdá obrovská. Ale ona je v skutočnosti malička. To najväčšie na tom je nejaký náklad iba. Oh yes, skener, skener. Budúcnosť. Nemýšľam, keď máme také tie CTčka, magnetické rezonancie, také tunely, nemôžu to nejaké spraviť radšej takto, že sa to samo zasunie? No čo Samuel si? Ozaj, povedal, že nepotrebuje toľko spať. No, on je android. Nie, to nie je žiadny spoiler. Okej, dobre. To by sme mali tady, pojdeme to okolo do tejto miestnosti, skočíme za Taylorovou, hihihi. Nie, aké tenisky! Amanda. Teraz som si vozaj všimol, koľko mám FPS-iek, vy to nevidíte, ale 240. Táto hra už je celkom staršia. Kedy vyšla? 2015, 2017? Nie som si ani istý. Ó, rebríček. Jaj. Oje! Túto hru hrajte s dobrými slúchadlami. Ten audio design. Aj grafická stránka je super, ale ten audio design. Moje uši. Akože potom to začne byť nepríjemné kvôli istému syskému hovadu, ale... v dobrom povedané. Pozor, možno budem hejtiť trošku, ale hejtím to v tom zmysle, že neznášam to, ale milujem to. No. Nazdar! Taylor, good morning. Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly. You get used to it. I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine. I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all. The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for 15 years and you... It's okay. We'll both get what we want, right? Have you seen Samuels? He's probably been up for hours. Hej, už som sa s ním stretol. Hej. All personnel to the bridge, approaching Sevastopol station. Nie, ja tam nechcem byť, prosím. Ja som to myslel vážne, že sem nechcem ísť. Prešiel som si týmto pekom som si prešiel viackrát. Musíme tam naozaj ísť? Čo to je? Kazetky, VHSky? Opak, prišiel Samuels? Á, už aj on ide na mostík. A? Niekto má rád klasiku podľa tohto? Starú dobrú klasiku, tú správnu klasiku. Okej. O, herná konzola, Nintendo. Čo to je? Á, kuchárka! Námornická kuchárka, super.
To sú také tie pilule. To bolo vidieť v tom prvom filme, že majú takéto jedlo. Čo je vlastne logické vo vesmíre, že potrebujete niekedy to praktické. Tak, čo tu máme? Budem sa snažiť čítať čo najviac, teda... No, čítať v tom zmysle, že vám to tu ukážem, aby ste to mali. A vy ste tak prosím zapauzujte. Kebyže to je v angličtine, tak vám to prekladám a dám si s tým tú námahu, ale takto... otrava. OK, takže tu máme zoznam posádky, to sú postavy z filmu 2122. USCSS Nostromo. Súbor číslo DS338... Počka, to nie je 3, to je 9398476. Lebo som prečítal. OK, niečo hromadné, lodný denník, kapitánka Verlainová, hej, je to ona. Kapitánka. Navigačný, Connor William, majiteľ, ona vlastní loď. A my sme len vlastne kontraktori, ona funguje ako myslím, taký ten osobný kuriér, prepravuje veci. Preprava týmu, ktorý má vyzvednúť zásielku, stanica Sevastopol. Samuels, Christopher, Ripleyová Amanda, Taylorová Nina. Počet palúb 2. Počet členov posádky 2. Anténa pre medzizvezdnú komunikáciu, hyperspánkovej komory pre dlhý let. Stará vlečná sústava predstavená na obchodnú, osobný a nákladná loď. Bojovací tunel v pôvodnej ťažkej ťažnej lode. Wow! To myslím, že vidíte teda v prvom filme. Tej ťažká ťažná loď, to myslím, že bolo Nostromo. Toto beriem. Čo tu niekde ozaj máme? Ako sa prepnem tady? Hej. Meniť patro? Aha, to nepotrebujem. Môžem šipkou? Ďakujem. Archívne záznamy. Jeda, ja to tu všetko mám. OK, to je z minulej hry, prepáčte. No, aj toto tu mám, pardon. Záznamy Nostromo. Akože ono to nie je taký spoiler, ale radšej nech to odhalujeme, dobre? Pardon, ja som nevymazal savey, asi som mal, ale kašleme na to. Dobre, poďme na mostík, je na čase vyraziť, keď sa mi nechce pomôcť. Hope you all had a restful journey. The Torrens is in very good order for an old M-class captain. She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now. You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking? I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him. Good. Let's get this done. Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how are we doing? SMG loaded and calibrated. Approach vector locked. Prep comms so I can say hello. Channel open, Captain. Does everyone have their briefing documents? You can watch the approach on the monitors. Vezmi si svoje dokumenty z briefingu. OK, počkať. Uhni Samuel si. Vy ste tak strnulo chodíte, čo sa deje? Viete čo, nebudem si sťažovať. No jo, ja si chcem pozrieť výhľad, prosím. Krása. Kapitán, tá predstava toho mostíku. Joj, takéto škatule. Proste... Tie tlačítka, tie počítače, to je krása, to je úžasné. Ty vieš čo ma... OK. Radšej sa niečo nedotýkaj, ale v poriadku. Počka, toto je myslím, že... Matka sa to volá? Lode vo vesmíre Voterelec majú nejaké počítačové jadrá. Akože obslužné... No, umelá inteligencia je lode a takéto miestnosti na to majú. Tam... sa môže len kapitán dostať? Čo si pamätám? Tam má len prístup. Vidíme to párkrát vo filme. Celkom cool. OK. Kalkulačka. Tu sa si počíta náklady. Keďže je to kapitalistka pani kapitánka. Dobre, vezmeme si to. A je tu animačka. Can we see it? Switch to monitors. Sevastopol Station. Is that damage? It looks like damage. Punch up 74, tight angle. Looks like the dry dock bay is screwed. I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV7760, calling Sevastopol Traffic Control. We're carrying three passengers on a Wayland. Yutani Bond, you're holding the Nostromo Flight Recorder Unit. We request immediate permission to transfer the passengers port side over. Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again. Ja myslím, že to znamená, že sa obraciame, nie? Kašleme na to, však? Nie, budeme blbí ľudia. Station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours. You'll have heard from us by then. Safe trip. Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you. Depressurizer. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels. Affirmative. Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor. Nám to začína úžasne. Musela si to jinxnúť, že Amanda? Ty si proste musela, že ti to ide dobre povedať. Nie, búm, Sevastopol vás víta, vítajte v našom malom osobnom pekle. No máš za to, ten pád, nech ťa to bolí. Lebo mňa to bude boliť ešte viac. Tak. Tak ľudia, vítajte na Sevastopole. Stanicu, kde som nechcel byť. Sme tady. Oh yeah! Here I am, one more time. Tak čo, Amandička? Sme tu? Ideme. Zales. Ďakujem, zatvorte sa. Počkaj, kde to môžeme odložiť? Tu. Skovaj to. Aké mikrofóniky tam pred tebou máš. Tie uniformy, tie skafandre vyzerajú trošku ako zbroj. Ej, keď oni technicky sú zbroj, ako sa to vezme, len nie na boj, že? Tak. Letový terminál Sevastopolu, no jo. Dobre. Blížme sa k pol hodine, ale poďme ešte chvíľku, dáme si takú dlhšiu úvodnú. Okej. Kamže to treba ísť? Tu myslím, že sa to spája, ak si dobre pamätám. Teraz budem tak loviť v myšlienkach. No jo, kde je to svetla? Joj, táto stanica, som doma. A nechcem tu byť. Dobre. Tak, dajme si ešte také 1-2 save pointy, že pôjdeme. Ono, akože do ďalších epizód už to budem chcieť udržovať. O, sme z Bčko. Výborne. Sme z B sa vždy hodí. Tak poďme. No, vidím, že sme sem nemali letieť. Sevastopol stability compromised. Proceed to the nearest marshal checkpoint and stand by while
stabilizers realigned. Ak ste nepočuli a nerozumeli, tak hovorila umelá inteligencia, alebo čo to bolo, že stabilizácia zlyháva. Máte ísť do nejakých ukrytov, čo som pochopil? Kým sa stabilizátory znovu napoja? Nice! To si myslel, že nie sme v pekle? Nech sa páči. Doslova priame potvrdenie. OK, už môžeme. A už aj šprintujeme. Už nechodíme len strnulo. Hej, toto sa teda prepája. OK. Tak. No jo. Prvá šachtička. Zvykajte si, ľudia. Budeme v nich celkom často. No jo. Klídech, budeš ma tu štvať aspoň. Koľko to bude? 10-15 hodín? Nemusíš ma štvať už rovno na začiatku. Príjemné dýchanie, čo? Dá sa, že podpora života príliš nefunguje. Okej. Okay. Jaj. Prečo ma teraz svrbí v nose? O! Aká číra náhoda, že tá šachta vedie priamo za miesto, ktoré opravovali, alebo to sa rozpadlo? A urobíme si niečo o barbecue? Máme niečo? Okej, okay, kde sme? Dobre. Space Flight Control, takže nejaká kontrolná miestnosť asi nejakých dokov. To sa nám neotvorí. Tady... veľké nič. Krása. Pojivo! Už to tu je? To tu nie je? Je aj na kvečku. Ešte ale nič nemáme, takže je to jedno. Ja ťa vidím. Pará a k tomu tie dve na pohľad úplne stabilné dosky, alebo čo ste zač. Dobre, počítame si, čo tu dobrého máme. Poškodený adresár. Vyradenie z prevozu. Z provozu. Z prevádzky, teda na pozlovensky. Takže chlapci a devčatá, už ste to asi slyšeli. To sa ostane Sevastopol šuška. Môžem vám to potvrdiť, je to oficiálne, stanica bude vyradená z prevádzky. Každým z vás proberú, co to pre vás znamená. Takže... z hľadiska vašej smlouvy a nového pracovného místa, takže všetci máte padáka. Veľa práce, kravacáči chcú, aby sme mali... abychom to zvládli s minimálnym posádkom. Rád bych zdôraznil, že vyžazení z provozu není synonymum pro seber, co môžeš. Všetko sa bude inventarizovať. Myslím si, že to už tu trošku neriešime, že? Lebo... všetci vieme o takom sliskom hovade. No dobré, Amanda. Nastavte boky. Priprav rovnováhu. Ideme na to. Pohodička. Nič sa rozhodne nestane. Prečo by som mal padať dole? Au! Výborne. Parádička. Nemohla si skočiť alebo čo, že? Až teraz hovoríš? Ja som si myslel, že to povieš už keď sa... Svetlica... Naozaj? Pridržením Q... takže je to tu, dobre. Okej... Nerad by som míňal svetličku. Okej, počkať. Tu som prišiel, nech sa v tom trošku vyznám. Je tu tma ako v prdeli a tak to má byť, o tom tá hra je. Nie, aby ste videli všetko osvetlené. Dobre. Sú nejaké schody. Grafity miestne. Niekto vedel. Kto niečo vedel? Ty vždy vieš, pracovný čov. Veselosti, čo? Ale. Podívajme na to. Rebríček. Tam pôjdeme až potom. Pobehni, Amanda. Ideme si cvičiť to kardio. Ešte párkrát dostaneš infarkt a ja s tebou. By malo tady fungovať tiež, ak sa nemýlim? Hop. Ó, výborne. Skratočka.
Taká malá, ale predsa len. Haló? Keď zakričím halo, neznamená to, že má byť zemetrasenie alebo čo? Šmária, ľudia, asi sa upokojme. Aha, fyzika funguje pomaly ako vo Half-Life. Etanol, pojivo, beriem, smies B. Dobre, chápem, pípeš, nemám ísť tvojim smerom, pochopil som. Máš pravdu. Mária, nedajú mi pokoj nikdy. Dobre. Svetlicu si míňať nebudeme. Lebo na čo? Máme len jednu. Mám ich hrať celkom. O, odpad. Ďakujem, ja som sa plížil. To už je reflex. čo to je? Moving. Hýbať sa. To je veľmi dobrá rada vzhľadom na to, čo sa tu deje. OK. Odpad. Rádio vypneme, chcem počuť všetko ostatné radšej. Haló? Haló? Anyone here? Chceš, aby tu niekto bol? Ja nechcem, aby tu niekto bol. OK, tu potrebujeme vstupný kód. Toto je, myslím, že model Sevastopolu, ak si dobre pamätám. Hej, to je priamo ten model. Zatvorené dvere. Tu sa niekto zabával s tým káblom asi. Popou. Počujem uloženie, tak tam to uložíme. Forgotten, zabudnutý. Alebo nechali na pospas jednému slizkému hovadu. Hej, hej. Aktualizujeme si mapu, tak sa pozrieme. Kompletka mapa, to je ono. Hala pre pasažierov, tam smerujeme. Celkom sme toho veľa prešli, ani sa to nezdá. Čo tam je? Zabudnutý a tak... Až potom to urobíme. Dobre, ľudia. Tak, uložíme. A myslím, že to by mohlo stačiť z tejto prvej epizódy, niekto nemáme príliš dlhé. Ešte nás čaká veľa strandy, takže z toho veľa nestratíte, nebojte. Užívajme si to. Ďakujem za sledovanie, príjemné hranie. Majte sa!